Borisovi sa nesmie stať, aby na jeho tovar vyčkávali. Látky z mojich kráckých dielní sú také žiadané, že sa predávajú samé. Darmo sa strachujete, pane. Ľudia aj peši prejdú cez 4 kamenné mosty a navštívia vaše tkácké dielne v San Spirite, len aby sa mohli nosiť v purpurovom či šarlátovom hodvábe, zamate, bavlne, súkne či čambelote. Údolie Arna nepozná väčšieho bezočivca od teba, Beppo. Zabúdaš, že som váženým kupcom mesta Florencie? A tak, ako je ona obohnaná 40 stôb vysokými hradbami, tak ste sa aj vy ohradili pred všetkým nízkym. Len keby to bola pravda. Vravel si niečo, Beppo? Že ste nie len najväčším kupcom od zasnežených končiarov Apenín až po morské brehy, ale aj najpočestnejším. Tak vám hovorievajú, či nie? Klamu, až sa im z úst práši. Hovor hlasnejšie, Beppo. Nepočujem ťa a potom neviem, čo si myslíš. Ešte to by mi chýbalo, aby poznal moje myšlienky. Vravím, že odchádzam, pane. Podaj mi plášť. Pôjdem s tebou. Vy? Tento raz var ja zle počujem. Čo sa tomu tak čuduješ? Kedy si všetok tovar prešiel cez moje ruky? Ale to bolo dávno, keď ste ešte svoj tovar vládali odniesť na vlastnom chrbte. Nezdržiavaj, Beppo. Nezabudol som na to, aj keď to bolo dávno. A čo Katarína? Čo s tým má moja jediná dcéra? Dobre viete, že nechce, aby ste sám vynukovali svoj tovar. Ani nezbadá, že som odišiel. Celé dni bohatých aj chudobných učí v mojom vznešenom dome. Zbytočne ju rozhneváte, ak sa to dozvie. Veď aj ona robí, čo sa mne nepáči. Márni čas s hlupákmi, ktorí sa aj tak nič nenaučí. Ale chýr o jej múdrosti ide široko ďaleko. A keď je takto taký múdry ako ona, isto vie tie múdrosti aj iných naučiť. To si myslíš len ty, Beppo. Hlúpa hlava hlúpou ostane. Aj keby mala 12 duší, ktorými by do nej všetku múdrosť sveta naučali. No, podaj mi už konečne plášť. Nie, slávnostné červené luko nie. Podaj mi plášť, v ktorom ma poznali ešte ako biedného kupca s troma balmi sandmartinského súkna. Ale veď ten je ako sito, samá diera. Chcete chodiť ako tí, ktorým sa odkotulial z vrecka posledný flóri? Rozmýšľaj, Beppo. Keď ma zbadajú v červenom luku, na ktorom visí zlatá reťaz, 10-krát otočia v rukách každý florín. Ale keď budem v úbohom plášti, bez slovička mi odrátajú toľko florinov, koľko zapýtam. Ale veď vás pozná celá Florencia. Ľudia zapochybujú, lebo veria len tomu, čo vidia. A to by im musel niekto rozumodňať, aby nevideli viacej. Ty sa mi posmievaš, Beppo. Strestal by som ťa. Keby ste mali miesto mňa rovnako oddaného sluhu, len preto ma trpíte. Radím ti, aby si priveľmi moju trpezlivosť neskúšal. Mali by ste sa ponáhľať, pane, lebo dobrému kupcovi sa nesmie stať, aby na neho vyčkávali. Látku na plášť, kúpte si čiambelotu. A čo hodvám? Zamať, príš. Vám by pristali šaty zo sandmartinského súkra. A vám zbavili. Odmeraj z nej na šaty mne, kúpec. Tebe? A čím by si mi tú látku zaplatila, ha? Nechcem kupovať. Daruj mi ju. Odved ju, Beppo. Pozri, kupujúcich mi odháňa. Len čo ju takto zbadá, zaraz sa otočí v inú stranu. Ak ti je na mňa ľúto, bavlný, odmeraj mi z toho zamatu farby zeme. A ja aj sama pôjdem. A na čo by ti bol? Tebe by pristalo v tmavej diere, aby na teba ľudské oko nedovidelo. Aj tak sa musí privrieť, aby znieslo toľkú ošklivosť. Zadaš, kupec!
Ostatný raz ti vravím. Odmeraj mi zo zamatu na šaty. Keby si radšej svetom blúdila a mne do cesty neprišla. Zažení ju, Beppo. Aha. No, počula si, Sarena? Ber sa odtiaľto. Tu pre teba nie je miesto. Nepôjdem, kým nedostanem, čo pýtam. Pomáhajte, ľudkovia! Táto babizňa ma chce okradnúť. Na mizinu priviesť. Zlodejka! V slávnom meste Florencia treba ju strestať. Nechajte ju, nech ide. Pozrite, aká je biedná. A doma má možno za plné vozy nakradnuté. Varovala som ťa, kupec. Dobre si zapamätaj, aký trest ťa čaká za to, že si ma nepočúval. Tvoju dcéru postretne to, čo si mne prial. Čo aj bude od hlavy po pety do zlata zaodetá. Ľudské oko na ňu nedovidí, lebo bude vo večnej tme uvrhnutá. A keby sa aj z tej tmy dostala, príde jej svetom blúdiť. A čo by sa aj raz jej cesty skončili, neminie ju pohana, ktorej sa mi od teba dostalo. Klamú ma oči, Beppo? Alebo tá starina naozaj zmizla? Ani čo by sa pod zem prepadla? Ľudia, utekajme! Sú tam zle sily! Takto som ju držal a pozerám jej nikde. Poďme. Ešte by stihla aj na nás priadoť. Kam utekáte, ľudkovia? A čo moje látky? Skoro nič som ešte nepredal. Mali ste radšej ostať doma, pane. Nemuseli sme takto pochodiť. Keď sa mi zdalo, že by som za tovar mohol utržiť aj viac. Hádam, ste si len nemysleli, že vás klamem. Teda to nie. Bepovi môže od hladu brucho na chrbát prirásť, ale svojho pána neoklame. Keby vás tak počula Katarína. A cérenka moja úboha. Čo ak sa kliatba tej stareny splní? Musíme ju pred tou strigou ochrániť. Ponáhľajme sa domov, pane. A čo môj tovar? Ale predá sa aj inokedy. Mohol som za ňu držiť plný mešec florinov. A takto, kam bežíš, Beppo? Ale za Katarínou. Možno nás potrebuje. Tak na mňa počkaj. Som predsa tvoj pán. A ty ma musíš počúvať. Ticho! Rozmýšľajte potichu, aby ste sa navzájom nerušili. Inak moju hádanku ani do večera neuhádnete. Teda ešte raz. Večne sa dotýkajú a večne sa im máli. Večne si utrhajú, aby viac dostali. Deň a noc. Poznám aj inú odpoveď na tvoju hádanku, Katarína. Poklon sa kráľovičovi. Nepoznáš svoje povinnosti? Spravím tak, keď výjdem z tejto komnaty. Ako sa opovažuješ? A vy kde ste nabrali odvahu vstúpiť tam, kde učím svojich žiakov? Chceš povedať, že do tejto komnaty môžu vkročiť iba tvoji žiaci? Ja nie, hoci som kráľovičom? Uhádol si. Teda od tejto chvíle som tvojím žiakom. Vy? Žiakom dcery kupca? Pestúnka povedala, že je múdra. Sám sa presvedčím, či sa od Kataríny dá niečomu naučiť. Len či ako môj žiak obstojíš. Dám ťa potrestať za toľku bezočivosť. Nechaj rad sa, nechaj. Musí za dvere. Vyrušuje. Ja a za dvere? Radcovia sú na to zvyknutí. Odjak živa počúvali, čo sa za dverami vraví, aby to potom mohli vydávať za svoje pravdy. Nedám sa urážať, kráľovič. Počúvni, uradca. No chod za dvere. Ale urobím tak iba preto, že si to vy želáte, jasnosť. Sadni si tamto dozadu, kráľovič. Ale ja som zvyknutý sedávať vpredu. Budeš tam sedávať aj naďalej, ale iba v kráľovskom paláci. V mojej škole si sadneš tam, kde ti prikážem. Ako myslíš, Katarína? Tak prečo stojíš, kráľovič? Nebudem preca sedieť pri takom bedárovi. V tejto škole nie je rozdielu medzi bedárom a kráľovským synom. Všetci sú na tom rovnako. No dobre.
Urobím ti povôli, Katarína. A hneď aj odpoviem na tvoju hádanku. Až keď ti dám slovo. Teraz ho má táto mladá žena. Večni sa dotýkajú a večni sa im máli. Večni si utrhajú, aby viac dostali. To môže byť aj zem a more. Takú istú odpoveď som mal aj ja pre teba, Katarína. Ale ty si mi nedala slovo. Mne, pred ktorým všetci stíchnú a čakajú, čo poviem. A neprevravia, kým sa mne neuráči dovoliť im to. V mojej škole je všetko inak. Ak sa ti v nej nepáči, môžeš odísť, hoci aj hneď. Aj odídem. Ale ty pôjdeš so mnou do kráľovského paláca. A čo by som tam robila? Staneš sa mojou ženou. A v paláci môže ísť všetko podľa iných pravidiel. A čo ak nie? Ešte vás odmieta, kráľovič? Ako si sa opovážila? A ako sa vy opovažujete kričať na moju dceru? A nechce sa stať kráľovičovou ženou? Čože? Moja dcera má žiť v kráľovskom paláci? Ja to predsa neodmietne, no povedz už konečne čosi, Katarína. Bola som vám vždy poslušnou dcerou, otec, ale ja... No vidíte... Je vaša, kráľovič. To ale predsa... To pozeráš, Bepo, čo? Aké šťastie postretlo moju dceru. No to strnka sa odvážila chystať pre ňu nešťastný údel. Usmej sa na ženicha, Katarína. Skôr sa mi chce plakať, otec. To od radosti. Vždy, keď ju niečo poteší, pláče. No a vy čo? No čo pozeráte? Pošli žiakov domov, Katarína. Tu už nemajú čo robiť. Rozíďte sa. Odteraz vás už Katarína učiť nebude. Sama sa musím kadečomu priúčať. Ešte si nám toho toľko nestihla povedať, Katarína. Čo bude s nami? Vrátiš sa ešte medzi nás. Vráť sa. Sama neviem. Keď vyjdem z tejto komnaty, musím počúvať slová kráľoviča. A kto vie, čo mi prikážu. Vaša dcéra je dnes smutná, pane. Ako by to nebola jej svadba, ale... Mlč, Bepo! Nezabúdaj, že som teba, obyčajného pomocníka, priviedol medzi toľké pánstvo. Preto, aby si mi poradil, ak bude treba. A v tomto od teba rady nečaká. 12 dní a práve toľko nocí Kataríne šili a vyšívali najšikovnejšie ruky tejto krajiny svadobné šaty. Žiadna z neviest sa takými nemôže popíšiť. Veď Katarína si na šaty nepotrpí. A čo ten náhrdelník, na ktorom sa jagajú drahokami? Ako slnko na oblohe? Katarína sa naň ani nepozrela. A čo jedlá, pod ktorými sa stoly prehýbajú? A hodné nápoje. Katarína neje ani nepije. Umára sa. Zabudne na smutok. Je predsa múdra. To by ju musel rozum opustiť, keby sa netešila z toho všetkého. Vitaj v kráľovskom paláci, Katarína. Kto si vzácna, pani? Opýtaj sa svojho otca. Či ma spoznávaš, kupec? Nikdy som ťa nevidel. Pozeraj lepšie. To je predsa ona, pane. O čom to vravíš, hlupák? To je tá starena, čo od vás látky na šaty pýtala. A na čo jej boli odo mňa? Môže mať, čo si len zažiada. Vidíš, že je urodzená, bohatá. Možno na seba berie aj inú podobu. Odvraciaš sa, kúpec. Teda si ma spoznal. Čo tu chceš, čarodejnica? Patrím k tomuto palácu. Som bambiniata, pestúnka mladého kráľoviča. Opatrovala som ho, keď mu mať umrela. A ho vychovala táto, potom v kráľovičovi tiež nedrieme nič dobré. Mari si ho aj čarám naučila. Čo viem, patrí iba mne.
To iba tvoja Katarína iných učila. Je vraj múdra, ale dlho už nebude. Čaká ju moja pomsta. Prečo sa nezabávate? Nevestin otec so sprievodom sa už zberá domov. Ale ešte... Teraz? Uprostred svadobnej hostiny? Zanedlho vypláva po rieke Arno loď s jeho tovarom a on pritom nesmie chýbať. Ale... Keď volá povinnosť, chod. Dovoľ mi, kráľovič, aby som si otca k bráne paláca odprevadila. Choď, Katarína. Ja sa zatiaľ porozprávam s bambiniatou. Poď s nami, dcerenka. Neostávaj v paláci. Tu ťa nič dobré nečaká. Nemôžem len tak z ničoho nič odísť. Tá starena ťa zmárni. Len si spomeň na kliatbu, čo vyriekla. Na toľkú zlobu nenájde odvahy. A potom je tu kráľovič. A čo ak ti ani on nepomôže? Ešte je čas na útek. Usadíme sa ďaleko odtiaľ. To čo váš bohatý dom, lode, obchod. Na čo by mi všetko bolo, keby si na to ty nehľadela a čakala ťa len večná tma pre oči a večný zármutok pre dušu. Len sa v pokoji vráť domov, otec. A keby som na 10. deň domov neprišla, vyber sa sám so sprievodom k hradbám. Ja ti dám znak, kde ma máš hľadať. Tvoje slova boli vždy múdre. Aj tento raz sa ich budem držať a šťastie ma hádam na čisto neopustí. Prečo sme opustili svadobných hostí, muž môj? Lebo pre jedného z vás dvoch sa už svadobná hostina skončila. O čom to vraví tá starena? Dobre vieš. Naháňa mi hrôzu. Pošli ju preč, kráľovič. Prečo mlčíš? Lebo tu sú slová zbytočné. Kam to vedieš, muž môj? Tam, kde ti to pristane najlepšie. Sľúbil si mi život v komnatách zaliatých slnkom. A vedieš ma kam si dohlbok, kde sa tisne tma. A nevyjdeš z nich, kým neobanuješ, že si ma pokorila preč obrotov. O kom to vravíš? O všetkých, ku ktorým si bola milšia ako ku mne. Tak ich máš za žobrotu? Potom k nej patrím aj ja. A oľutovať nemôžem. Tak ti teda nezostáva iné, ako zísť po týchto schodoch do prepadliska. Veď v tej tme nedovidím pred seba. Ak oľutuješ a budeš sa správať tak, ako si to ja a moja bambiniada predstavujeme, môžeš na prepadlisko zabudnúť. Povedala som, že nemôžem. Dobre sa mávaj, muž môj. Ak sú ti rady zlej bambiniady vzácnejšie ako ja. Tež sa svetlu, kým ja budem hynúť v tme. Raduj sa, kým nebude srdce pukať od zárodku. Každý deň, keď slnko zapadne, príde bambiniata. Ak aspoň potom oľutuješ, vyvedie ťa z prepadliska. Nadarmo bude čas márniť. Mne prichodí v prepadlisku zahynúť. Všetkým, Bepo, aby nešli ďalej. No dobre. Ustali od rána, nech si odpočinú. Sám ešte raz obídem hradby. No, celé hodiny iné nerobíme, len okolo nich krúžime. A po mojej dcere nejakého znaku. No. Čo ak sme zle pozerali a dačo nám uniklo? No, to sotva. Ale ak myslíte, obídem s vami hradby ešte raz. A. Odpočiň si s ostatnými. Najisto si ustatý. No, nie viac ako vy, pane. No, ako by to bolo, keby som sa vás nedržal v každej chvíli? To ako by olivové háje bez vtáčieho spevu ostali. Vravil som, pane, že je to zbytočné. Vráťme sa k ostatným. Začína sa stmievať. Počkaj, Betu. Lístie citrónovníka k zemi prchne, hoci je
obsypaný plodmi. Ako by strom smútil. Alebo ten, čo v hĺbkach pod ním prebýva. Privolaj ostatných, Bepo. Začneme pri tom strome kopať. Aha. Pozrite, korene citronovníka prikvačili skaly. Ale čia ruka priložila skalu ku skale? Možno sme narazili na dajakú podzemnú chodbu. Alebo... Kopte rýchlejšie. V tomto prepadlisku ja, Katarína, hyniem. Kopte rýchlejšie. Nepočuli ste? Môžete sa s dcérou zvítať, pane. Prečo? Privieraš oči, Katarína. Odvraciaš ich odo mňa? Lebo som ti pripravil taký osud? Nevravte tak, otec. Moje oči iba od svetla odvykli. Nestihla som vám po ľuďoch odkázať, že mi môj muž v prepadlisku miesto našiel. Tam ľudská noha nevstúpi, ľudský hlas neprenikne. Len korene citrónovníka sa tá dostali cez štrbinky v skalách. Vzdychala som do nich a verila, že moje vzdychy ten strom zmenia a bude iný ako ostatné. Mal vám dať znak, že pod ním ma treba hľadať. Nebyť toho, kto vie, či by sme sa ešte dakedy stretli. Ale teraz ťa už nenechám samotnú na pospas tým netvorom. Ostaneme spolu. Aj po druhý raz sa nám treba rozlúčiť, otec. Chceš sa vrátiť do prepadliska? Tam si vždy za súmraku sadne iná. Starena príde vyzvedači, banujem, že som s mužom zle zaobchodila. A dievčina povie mojím hlasom, že nebanuje. Starena zavrie vráta prepadliska, no dievčina môže výjsť a až do nového zmrákania ostať na svetle. A čo bude zatiaľ s tebou? Muž sa mi chystá do Benátok. Starena ho nahovorila, aby si tam hľadal nevestu, čo mu bude viac ako ja. Musím sa do Benátok dostať skôr ako on a padnúť mu do oka. Nesmie si vybrať inú. Teda aj ostatok stareninej kliatby sa má splniť. Príde ti svetom blúdiť a ešte budeš aj zhanobená. Nemal som ťa nútiť, aby si sa mu stala ženou. Královič nie je zlý. Iba sa dostal do zlej moci. Slepo poslúcha rady tej stareny, ktorá myslí len na svoju pomstu, ale raz jej zlobu spozná. A všetko sa na dobré obráti. Ako tak môžeš vravieť ty, ktorej nik nepovie inak ako múdra Katarína? Nemôžeš predsa veriť, že sa raz Kráľovič zmení? Ak som naozaj taká, za akú ma ľudia majú, moja múdrosť raz bude aj jeho múdrosťou. Kráľovič sa predsa chcel učiť v mojej škole. A tam zlo nikdy nemalo miesto. Starena sa tak poľahky nevzdá. Kráľovič spraví, čo bude chcieť ona. Nepúšťaj sa na tú cestu, Katarína. Tak by som vás počúvla, stratila by som muža. Nestrachujte sa o mňa, otec. A radšej mi prineste trojokrásnych šiat, pošlite koč s koňmi, čo sa nad zemou znášajú, a truhlicu plnú zlata. Aby som si v Benátkach mohla muža uvítať ako bohatá kňažná z ďalekých krajov. A ostatné už nechajte na mňa. Múdrosť ti vždy v tvrdzi pomohla. Hádam ťa aj tento raz pred zlým uvaruje. Do paláca, pane. Od rána sa plavíme pomedzi paláce. Bohaté domy povedla záhrada i popod mosty.
museli ste ustať. Doprajte si odpočinku. Nepoznám ešte všetky krásy tohto plávajúceho mesta. Previezol si ma na gondole vodnými kanálmi. Hrali mi na mandolínach aj gitarách. Ale predsa som ešte nevidel to, čo by mi najviac dušu potešilo. Keby ste mi prezradili, čo to má byť? Nevypituj sa. Staraj sa o gondolu, aby nenarazila o breh. Aký krásny spev. Pokojný ako voda kanálov, po ktorých sa plaví moja gondola. Ľahučky ako pierka bielých vtákov, čo nad tými vodami krúžia. Zamier k tomu miestu, odkiaľ prichádza spev gondolier. Prečo si stíchla, devčina? Môžem spievať znova, ak je to tvoje želanie, pane. Prečo si ma tak obzeráš, pane? Pripomínaš mi Katarínu, moju prvú ženu. Aj hlasy sa vám podobajú. Ako by sa mi to ona prihovárala tvojim spevom. Sú vraj ešte tri také na svete ako ja. Možno je Katarína jednou z nich? Nie. V niečom si predsa len iná ako ona. Si pokorná a poslušná. Ona bola spúrna. Možno aj ja viem byť taká. Ale ty si nespravil nič, čomu by som sa mohla protiviť. Staň sa mi ženou, krásna dievčina. A čo ak raz opustíš Benátky a na mňa zabudneš? Nikdy sa s tebou nerozlúčim. Tak ako sa moja ruka nikdy nerozlúčila s týmto prsteňom s kráľovským znakom. Daj mi ho teda na znak lásky. Tam, kde bude on, budeš odteraz aj ty. Je tvoj. A zajtra bude naša svadba, dievčina. Podaj mi závoj, Paskalína. Ste krásna, pani moja. Krajšie nevesty od vás som nevidela. Čo to robíš, Paskalína? Citróny po zemi rozhadzuješ? Ani som sa ich nedotkla. Stála som pri vás. A citróny padali zo stola. Že by ma chcel plod citrónovníka pred zlým varovať? Pozri sa do okna, Paskalína. A povedz, čo sa vonku deje. Videl to svet. Také čudo. Dozviem sa už konečne, čomu sa tak čuduješ. Aj vy by ste sa, keby ste zbadali, čo ja. Či ste už dakedy videli starenu, čo by v širokých čiernych sukniach na vode sedela a tie sukne ju niesli ako gondola? Ach, pusti, nech sa sama pozriem. Ale veď to je bambiniata môjho muža. Už je s nami koniec, pani moja. Ak je to pestunka, zničí vás a mňa s vami. A to všetko len preto, že ste zatúžili prevychovať vlastného muža. Keby sme ostali vo Florencii... Len toľko nelamentuj, Paskalína. A rýchlo utekajme k zadnému východu. Musím sa vrátiť do prepadliska skôr, ako sa k nemu dostane kráľovič so sprievodom. Zberaj sa rýchlo domov, kráľovič. Katarína ti z prepadliska ušla. Veď odtiaľ sa živá duša nedostane. Zo všetkých strán ho skaly obstúpili. A čo tie skryjú, to sa bez mojej vôle na svetlo nedostane. A ja ti vravím, že jej niet. Ako by som bola ta, čo tušila, vybrala som sa k prepadlisku skôr ako po iné razy. Kričím na Katarínu, vypitujem sa, či banuje, že ťa ponížila. A keď sa mi neozývala, vstúpila som do prepadliska. Tam nebolo živej duše. Treba ju hľadať, kráľovič, lebo u nej človek nikdy nevie, čo vymyslí. Nech si len ide, keď sa jej žiada. Našiel som takú, čo sa jej krásou vyrovná a navyše je aj pokorná. Kráľovič, odpustite. Čo zasa chceš, sluha? Ja... A prečo si neodovzdal neveste črievice, ako som ti prikázal?
Miesto toho s nimi pobehuješ hore dole. Ja chcel som ich upraviť. Tak prečo ich ešte stále máš? Lebo vašej nevesty niet. Tak ju pohľadaj. Všade som už nazrel, ale ona akoby sa pod zem prepadla. Tak teda nech ju hľadajú všetci, keď ju sám nevieš nájsť. Ako dlho chceš takto nečinne vysedávať, kráľovič? Radila si mi, aby som sa vrátil. Že sa svojej nevesty v Benátkach nedočkám, tak som teda vo svojom paláci. A čo tu mám? Iba prepadlisko s Katarínou. Keby tak bola ako tá z Benátok, pokorná. Ako by si z oka vypadli a preca je každá z nich iná. Ak sa podobala Kataríne, nemáš za čím panovať. Vyber sa do slnečného mesta. Zajdi do Neapola. Tam, v meste pod dymiacim vrchom, si nájdeš ženu pre seba. Keby som ju aj našiel, zase sa priženieš ty. A kým mi budeš tárať hlúposti, nevesta ujde, ako tá v Benátkach. Ale to neboli hlúposti, kráľovič. Katarína z prepadliska zmizla. Zostarla si. Už vidíš to, čo nikto iný. A nezbadáš to, čo zazreli všetci. Vrav si, čo chceš, ale počúvni ma a odíď do Neapola. Priveď si odtiaľ ženu, čo sa bude aj mne pozdávať. Márni čas tu alebo inde, všetko jedno. Pôjdem do Neapola, ak myslíš. Ale ak mi prekazíš ďalšiu svadbu, nedarujem ti to. Neprekazím, len sa rýchlo chystaj na cestu. Predtým sa ešte s Katarínou pozhováram. Či ma počuješ, Katarína? Nemám kam pred tvojim hlasom ujsť. Takže ťa musím počúvať, či chcem a či nie. Odchádzam do Neapola. Želám ti šťastnú cestu. Nech sa na nej dočkáš toľkého šťastia, koľko si len zaslúžiš. Vieš, prečo som prišiel? Chodíš iba po jedno. A ja ti znova odpoviem to isté. Nebanujem, že som ťa ponížila. Zaslúžil si si to. Dávno už nie si múdra, Katarína. Inak by tvoja odpoveď nebola takáto. Keď mi ju vyčítaš, ako by si hanobil more pre ryby, oblohu pre slnko a oči za to, že hľadia na svet. Tým tvojim ostáva len tma. Iná sa bude po mojom boku radovať, pyšne sa rozhliadať na všetky strany. Lebo v Neapoli si nájdem ženu seberovnú. Nájdeš iba takú, čo ti patrí, muž môj. Od skorého rána sa po brehu prechádzame. A kráľoviča nikde. Skôr morské panny a šarkany s chvostami z mora výjdu, ako sa toho vážo dočkáme. Viem, že sa ti už zunovalo to nekonečné potulovanie. Raz sa možno pre mňa skončí, ale pre teba sa môže aj hneď, keď budeš chcieť. Neopustila by som vás za nič na svete. Veď kto sa môže pochváliť takou paňou, ako mám ja? Od hlavy po pety, všetko je na vás modré. Ako by vás more zahodilo. A v očiach máte toľku žiaru, ako sa nemôže popíšiť ani slnečné mesto Neapol. Len ma neprechvál, Paskalina. A prichystaj sa na stretnutie s kráľovičom. Teda prečo sme sa ho dočkali? Prikáž sprievodu, aby zastal. Zastaňte! Kráľovič si to želá. Neskrývaj svoju tvár, dievčina. Zahľaď sa na ňu, ak je to tvoja vôľa. Pripomína mi krásnu tvár Kataríny. Aj tej, ktorú som stretol v Benátkach. Čo viem, ešte tri také ako ja prišli na svet. A predsa si iná ako tie, čo sa ti podobajú. Katarína bola múdra, ale bez pokory. Tá z Benátok pokorná, ale bez nehy.
A v tebe je nehy toľko ako vo vánku, keď pokojné more uspáva. Zapáčila si sa mi, dievčina. Staň sa mi ženou. Čo, ak sa ti raz zunujem? Odídeš? A čo bude so mnou? Vezmi si tento zlatý medailón. Tak, ako som ho doteraz nezložil z hrdla, tak sa ani s tebou nerozlúčim. Čo si sa tak preľakla, dievčina? To tá starena, čo sa k nám nesie, hoci pod ňou koňa nevidím. Tej sa báť nemusíš. Je z kráľovského paláca. Kto vie, čo ju zase privádza. Kým sa to od nej dozvieš, vrátim sa do svojho paláca, čo sa z morských skál dvíha. Tam sa na svadbu prichystám. Vyčkaj tam na mňa, dievčina. A vy, sluhovia, z mojej nevesty oka nespustite, aby sa mi nestratila ako tá benácka. Dostali sme sa do pasce, pani moja. Pred dverami stoja kráľovičovi ľudia, je ich plný palác. O chvíľu príde kráľovičová pestúnka. Keď vo vás pozná Katarínu, už teraz ma bolí chrbát odbuchná tou, čo mi uštedrí. Paskalina, pozri na tieto konáre stromu, čo sa tisnú do oka. Áno, pani moja. Patria citrónovníku. A ten mi už po dva razy bol na dobrej pomoci. Spustíme sa po konároch až pred palác. A čo, ak sa konár podobnou zlomí? Nesmieš sa báť, Paskalina. Veď toto nie je len taký obyčajný strom. Zo skál vyrastá. Aj mocný teda bude ako oni. Teda sa spustím po konároch, ale vy musíte po nich zísť prvá. Len dlho neotálaj, Paskalina, aby na útek nebolo neskoro. Nemrač sa toľko, kráľovič. Mám sa smiať, že sa mi aj neapolská nevesta zo stráženej komnaty stratila? Ty si na vine. Mal by som ťa za to vyhnať z kráľovského dvora. Ani preto z Neapola smútiť nemusíš. Zabudni na ňu, lebo ti príde nevesta, ktorej sa tie dve nevyrovnajú. O kom to vravíš? O anglickej princeznej. Poslala poslov popredu, aby ohlásili jej príchod. Vraj sa ti chce za ženu ponúknuť. Keby si aj pravdu vravela, neožením sa s ňou. Neapolskej neveste sa niktorá nevyrovná. Iba a Katarína. Keby tak mala aj jej pokoru a nehu, nemusel by som sa túlať svetom. Na tú načisto zabudni, kráľovič. Pozri, anglická princezná prichádza. A ty ju musíš uvítať. Príjmi môj pozdrav, kráľovič. Katarína, čo tu robíš? Oči ti vyškriabem za toľkú bezočivosť. Daj preč tie ruky od našej princeznej. Na posmech si ma vyviedla. Vraj anglická princezná. Čo ti to prišlo na um? Najprv mi ju vynukuješ a potom ju chceš o zrak pripraviť? Nechaj ju, kráľovič. Najisto si ma s niekým zmýlila. Lebo vraj ešte tri také, ako ja, chodia svetom. Možno jej niektorú z nich pripomína. Ja sa nikdy nemýlim. Spoznala som ťa, Katarína. Naozaj si ako ona. V očiach sa ti zračí jej múdrosť. A podobáš sa aj tej z Benátok. V tvojich slovách je jej pokora. No máš v sebe aj nehu mojej neapolskej nevesty. A predsa si iná. V tvojich skutkoch je dobrota. Nezavrhla si túto starenu, aj keď ťa urazila. Vrátiš sa do prepadliska, Katarína. Tak ty neprestaneš. Ak ju nenecháš na pokoji, potrestám ťa. Prinášaš iba nešťastie. Vždy som ti chcela len dobre. Tak sa teda pokloň anglickej princeznej. Lebo ak to bude aj jej vôľa, stane sa z nej moja nevesta. Chceš mať svadbu s vlastnou ženou? Vyjdeš na posmech. Len sa na ňu lepšie pozri, je to Katarína. Tá je preza v prepadlisku. Presvedčím ťa, že jej tam niet. Hej, Katarína, ozvi sa mi. Tak povedz niečo, Katarína. Možno zaspala. Zídem do prepadliska a presvedčím ťa, že nemáš pravdu.
Môže si tú cestu do hlbín ušetriť. A to už prečo? Lebo Katarína stojí pri tebe. Tá? Tá by nikdy tak pokorne po mojom boku nestála. Možno sa stala pokornou, keď si u benátskej nevesty spoznával jej hlas? A čo tá neha? Ani tu som u Kataríny nikdy nenašiel. Možno sa u nej prebudila, keď si pri neapolskej neveste spomínal na jej tvár. Ak by som aj uveril, že sa Katarína stala pokornou a nežnou, nikdy neuverím, že by ku mne mohla byť aj dobrá. Možno sa takou stala vo chvíli, keď si ju pred zlobou ochraňoval. Ach, ako rád by som uveril tvojim slovám. A keby boli pravdivé, znova by mohla žiť po tvojom boku. Nepoznáš Katarínu. Inak by si šetrila slová. Ani teraz neveríš, že Katarína už nie je niekdajšia? Tak ako ty nie si tým, čo si býval? Kde si vzala náramok, čo som Katarine daroval? A kde prsten, čo ma s benátskou nevestou spojil? Odkiaľ máš medailón, ktorým som neapolskej neveste hrdlo ozdobil? Všetky tieto dary patria jednej žene. Ja som tá z Florencie, Benátok aj Neapola. Vo všetkých bola tvoja Katarína. Potom si múdra ako Katarína. Pokorná ako tá z Benátok, nežná ako nevesta z Neapola a dobrá ako anglická princezná, za ktorú si sa vydávala nakoniec. Ak je tak, nezaslúžim si toľké šťastie. Keď sa ma zriekneš, vrátim sa do prepadliska a viac z neho nevídem. Raz prevždy na ňo zabudni, Katarína. Nevravela som! Kataríny v prepadlisku niet, lebo stojí pri tebe. Treba ju zmárniť, Královič, inak sa jej nezbavíš! Bolo prepadlisko a skalami ho zasypalo. Bolo zlo a pod skalami ho pochovalo. Ostal Kráľovič, čo po otcovej smrti svetu múdro vládol. Lebo sa múdrosti od svojej ženy naučil. A polia urodili vždy dostatok zrna, studne boli bohaté na vodu, všade rozvonievali citrónovníky a večery patrili rozprávke o tých dvoch. Rozprávke, čo bola raz možno aj pravdou.